Je to ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Prítomný priebehový čas. Adam chce to kurča. Adam alebo muž. Kurča je tavuk. Máme tam akuzatív pri špecifickom priamom predmete a chcieť je, myslím, že istemek. Koncovku dáme preč, končí to na samohlásku, ečko vyhodíme, istior. Bende iki tane var. Ben dört tane istiyorum. U mňa sú dva, ja chcem štyri. U mňa sú dva, čiže ja mám dva. Ja chcem 4. Istiorum. Ne diyor? Čo hovorí? Hovorí je demek. Odtrhneme koncovku, máme D, končina samohlásku, Ečko vyhodíme a pridáme ior. Čo hovorí? Diyoruz. Hovoríme. Sen kaç tane mühendis tanıyorsun? Koľko inžinierov poznáš? Máme na poznanie aj iné sloveso, ktoré sme používali pri jazykoch, že viem po anglicky, viem po turecky. To je bilmek. To sa používa pri neživých veciach. Tanimak, to sa používa pri živých, pri ľuďoch. A ten bilmek sa môže použiť aj pri ľuďoch, ale v tom význame, keď povieš, že niekoho poznáš, nie, že ho poznáš osobne, ale že si o ňom počul. Biz bu adamı tanıyoruz. My poznáme toho muža. Keď je v turečtine, prítomný priebehový čas nemusí byť v angličtine. Ne diyorsun? Čo hovoríš? Kaplumbağa tavşanı bekliyor. Korytnačka čaká na zajaca. Čakať je beklemek. Korytnačka čaká na zajaca. Na slovičko beklemek čakať mám pripravené nie video, ale krátku ukážku z pesničky. My poznáme túto knihu. Tu sa to slovičko poznať, bilmek, používa pri neživej veci. Sana diyorlar. Hovoríte a sana tebe, tebe hovoria. Nejako mi to nepasuje. Sana. A oni hovoria tebe. Oni ti hovoria. Hovoríte demek. Garsonu bekliyoruz. Opäť to slovečko beklemek, na ktoré sme mali zvukovú ukážku. Poznáme toho čašníka. Nie, poznáme, čakáme. Čakáme.
čašníka, toho čašníka, alebo máme tu čašničku. Neviem, či tam angličtí nebude ešte aj tu via writing. No uvidíme, možno, že tam bude chyba. Nie, môže to byť aj takto. O, pin señor. On mňa miluje. Selmek je milovať. Poznám ťa. Ja. Ben. Ťa je Seni. Sen. To je akuzatív sen Seni. A poznám Taniorum. Taniorum. Tanimak pri ľuďoch. Milujem ťa. Seni. Sen. Seviorum. Seviorum. Perfektne.